Ach, ten výhľad. Zdravím. Vítam vás všetkých v ďalšom videu z mojej dielne. Tento raz ideme hrať Daisy a pokúsim sa zomrieť ako chlap. To znamená, že sa pokúsim aj aspoň jeden život, v ktorom urobím niečo zaujímavé. Ktorý to bude a či to vyjde, neviem, uvidíme. Ideme na to. Hráme plný server z Pudgies First Person. Zobudil som sa na pláži a najprv musím uspokojiť svoje životné potreby. Pobehám po pár miestach a skúsim niečo nájsť. Kámo, ty dostaneš na hubu teraz? Trošku cukru po bitke. Ďalší. A zase žerem. Pri pití vody ma vyrušila teta na streche. Uvidel si nejakého typka, ale kamaráti sa nechcel. Chcel zomrieť. Ok, ok, I'll kill you, don't worry. Čo by som neurobil pre kamaráta za slivku? Ale slivka je zlomená. Nemôžem ju jesť, doriti. Trošku som zlopatoval pár zombíkov. Tak, skúsim ísť do hory nájsť nejaké huby. Pištol. Ok, to sa hodí. No, tu nám behal niekto. Nedávno. Samozrejme som zjedol huby a vôbec neviem, aké sú to. Dúfam, že prežijem. Ideme ďalej. Paráda. Skeťacký opasok. Našiel som makovky a konzervu, ktoré neviem, čo je. Ale aj tak zoberiem. Samozrejme, celý gameplay budem žrať. Na to sa pripravte. Vchádzam do dedinky, ktorá sa volá Dolina a je populárna tým, že je tu veľa kemperov. Menší problém so zombikmi sa rýchlo odstráni. Makovky, môžem hrať viac. Chlapci, chlapci, som vás vyrobil. Samozrejme, zbil som babku. A jej vnúčika. Ale určite nie je to zlomenou lopatou na zemi. Prisahám. Policajná stanica, tu sa musím približiť potichučku. Hohoho, čo tu je? Brokovnica, klince, rukavice, náboje. OK, nabíjame. Nalil som si pľúvatko. Na policajnej stanici nebolo nič, iba motika. Kámo, to je vybrané. Viem, že ak pôjdem doľava, je tam vojenská báza. Skúsim tam ísť. Tam čo si je na zemi. Našiel som rifle, ale neboli moja veľkosť. Dal som si jablčko, ale mal trpkú príchuť. Ako by sa niečo blížilo. Mal som svoj posledný hrys a zomrel. No nič, dal som si pauzu a žel som naspäť po pár chvíľach. Toto je Daisy. Nikdy ich nevidíš. Počuješ len bum a you are dead. No, kámo, potrebujem žrať. Sorry. Ako frešák zabijem frešáka. S tým problém nemám. Za jablčko sa zabíja, dámy a páni. Mám ho naspäť. Aspoň môžem dokončiť. Hello. Vás naučili, hej? Chodiť po schodoch. Správne. Po tých rokoch. OK. Našiel som bomberu a zobral som ju. Ale nie z politických dôvodov. Wow. Tactical shirt, počkaj chvíľu. High isolation. Low isolation. Máme víťaza. Bombera sa moc neohriala, lebo som našiel vojenskú bundu. Takisto som našiel rozbitú hrušku. Trafím strechu. Haha, paráda. Dúfam, že to nebude najväčší úspech tohto života. Mal som menší problém so zombikmi, ale pomohla mi hra sama. Daisy, úplne retardovaná. No poď. Dáš to? 10 rokov vývoja.
Koko, si to tak maximálne nalákaš druhých. A nič. Tanička plot preskočila, ale prišiel ďalší plot. Koko, to je retardovaná. Zarol som Taniu do drevenej búdky. A pač sem, pač. Pri pití vody ma vyrušila lekárka, ktorú som si pamätal z detstva. No, prepáčte, pani Zuzana. Vlastne dobrá lekárka. Samozrejme, teta na streche žila naplno. Cítim sa tu ako na psychiatrii. Menší parkour a vidím typka. Aha. Frešákov nezabíjam, iba keď som frešák. Rozhodol som sa mu pomôcť. Yo, what's up, bro? How are you? You okay? Just started? Alright, good luck. Komunikovať sa mu nechcelo, ale našiel som aspoň nožík a zápalky. Pokúsime sa niečo nájsť v jazere. Našiel som prd makový, maximálne som si tak vyžmykal oblečenie. Mám divné déjà vu. Znova dolina. Chytil som sliepku a tešil som sa na kus poriadného meska. Pekne som si ju narezal a pripravil na papanie. Našiel som fantičku, ktorú som hneď vypil. Ak ma náhodou zabijú, nikto mi ju nevypije. Všetko. Nikomu nedám nič, ak ma zabijú. Budu hladovať. Môžem mňa zjesť. Zjedol si. Nasekal som si drievko, aby som si opiekol kuričku. Tešil som sa, ale niekto mi prekazil radosť. Znova som zomrel v doline. Dámy a páni, toto je Daisy. Ale verím, že ten posledný život bude o trošku lepší. Dúfam, že ideme ďalej. Znechotený z celej situácie, ako ma zabíjajú z Babelo, som sa rozhodol, že musím mať aspoň jeden život, ktorom niečo dokážem. Narodil som sa pri Berezíne. Samozrejme, zožerem svoju prvú slivku. Daisy, musíte jesť každých 5 minút. Počkaj, Berezíno. Tu je niekde tábor. Spomenul som si, že tu je nedaleko pionierský tábor, v ktorom sú dobré vecičky. Pôjdem tam. Tu, v tých horách. Chlapci chodia, nagírovaní, na frešákov. Tak sa teraz hrá, hej? Čapka. Tu mala byť voda, a tu je. Pekne som sa napil a potreboval som niečo zjesť. Metlu, poznáme tam tu. Počul som, že tu blízko sú kozy. Potreboval som nejaký ostrý predmet, aby som ich mohol narezať. Sekeru alebo... no paráda. Máme. Tak, neviem, či to chytím, ty kokos. Či ovcu, či čo to je, koza, ovca? B. Počkaj, čo robí B? Koza, nie? Koza. To je môj cieľ dneska, zabiť kozu. Ja som viem rád, že nič. Ale zabiť kozu není ľahké. Poď, ručku pôjdem. Na ty svinia, poď. Tu máš. Kozu rýchlo nejaké. Koza Róza. Nie. Poď sem, koza. Poď sem. No tak. To nechytím, kámo. Čím to zabijem? Chcem sa priblížiť. Dávaj. Hit. Dávaj, sekaj. Čupoha. Čekaj, čekaj, čekaj. No. Poď sem, ju trafil. No, poď. Poď sem. Dobre, dám si pauzu. Toto je
No, musím prežiť, no čo, musím jesť. Čakal som však, že chytiť kosu je tak zložité, hlavne s kosou. To tam si bude, to je najväčší úspech, čo zažijem dneska v tomto kole. No poď, jedna z vás. No tak. Joj, tak ma ojebala, ty kokot. Čo je za koza? To je múdra koza, aj tu spolu, aha. Kozy nebiehajú, nie, rýchlo. Ja neviem, ja som z dediny. No, prepáčte, ale moja znalosť kôz je úplne v iných areáloch, nie takýchto. Yes! Koza, mám ťa. Sorry, no. Potrebujem tvoje telo. Oooo, koko kozy. Moj tuk. Zabil som kozu, ale jej sestra sa pozdrala na mňa, ako ju režem. Bolo mi to trochu ľúto, ale toto je prežitie. Tak, umyť si ruky hlavne. Nech negrcam, ako debil. Bol čas umyť si ruky a pripraviť si kozičku. Čakalo ma však prekvapenie. Koko stípek. Pozdravím sa mu. A počujem tam si zbraň. Prečo ťa to radšej? Nebolo o čom. Týpek vybral zbraň a počul som ten zvuk. Musím ísť preč predtým, než ma zabije. Hej, beha tam. Ľavo od stodoly. Moja misia sa bola dostať na pionierský tábor skôr a pokúsiť sa nájsť nejakú zbraň. Kamo, ale hneď tá sú zbraň? To je nejaký zmrt. To je zmrt, kamo. Tomu veriť nemôžem. A ja som sa aj pozdravil. Hovorím, že ahoj. Sice mám ruky od krvi, že ahoj. Vieš. S takou rukou. Ale dobre. Nie som moc komunikatívny typ. Overoval som si, či není za mnou, ale nebol, ďaká Bohu. Ja som zvedavý, čo bude z tohto života. Predtým som bol deť prdiec, teraz som Alžbeta. Poviem, či som dorazil. Tak, teraz niečo vymyslieť. Nejakú zbraň, rýchlo, ani ho odjebem. Nič som nenašiel, maximálne som si buchol hlavu o zárubňu. Baretku, s tým ho nezabijem. Čas týkal. Týpec so zbraňou sem príde každý moment a ja nemám zbraň. Musím pozrieť tieto malé bunky a dúfať, že nájdem niečo, čím ho môžem zabiť. Obúchal mu skou po hlavu. Asi nie. Čakaj, ty kokos, neverím. A patrol. Tak toto je dobré, toto je dobré. Rýchlo som si umyl ruky. Za špinavými rukmi sa nezabíja. OK, dávaj zbraň, rýchlo. Čas týkal viac a ja som strácal moju nádej. Našiel som klobúk, ale tým ho asi nezabijem. Náboje. 308, jej. Pokiaľ mi dal pištol. Poďme ho odjebať, typka. Posledné dve chatky. Čo myslíte? Bude z toho niečo? Posledná. Aha. Ale tu by som ho mal chytiť, typka. S týmto. Našiel som pasu na medvedia a čo si ma napadlo? Chcem skúsiť, či príde sem. Logicky, malo kto sa pozerá pod nohy. A tento vchod je na schvál otvorený a malinký. Tu by sa mal obchať. Teda, ak pôjde okolo. Tak. Teraz si ho počkať niekde. Potreboval som ho nejako nalákať, preto ma napadlo spraviť oheň v chatke, akože tam varím, nech tam príde a pokusí sa ma vykempiť. V diaľke som počul vlkov. Vlky? Jebe. Týpek nechodil, tak som začal pozrieť, čo sa deje a zrazu počujem strelbu. Môj nápad s ohňom nefungoval. Tak som si ho išiel podať. Sa mi zdá, že to mal CR-ko.
Ťažko povedať. Bol som blízko miesta, kde sa strieľalo, tak som si nehal svoje veci v kríku, keby ma náhodou zabili, aby som sa po ne vrátil. Nehám si veci tu, bojím sa tu. Pekne som sa vyzliekol a s kosou v ruke som sa išiel na neho vrhnúť, celou mojou silou. Toto bude all in. No, som tu. Typka som nenašiel, ale našiel som železnú trúbku, s ktorou by som mal väčšiu šancovo zabiť. Riadne mu nabijem na hlavu. Počkaj. Mŕtvola. Tu musel strieľať. Ale kde je to prdele? Tu je niečo mŕtve. Tu strieľa. Mŕtvoly ležali v smere na pionierský tábor. Vyzerá to tak, že sme sa obišli. Počkaj, to je on? To je on? On sa chytil do tej pásce. To nemôže byť pravda. Počkaj. To si uverím. Ježišmária. OK, potichúčku. On sa chytil. Kámo, teraz alebo nikdy. Mamo. God. Mám ťa. Mária. Pekne som ho dorazil a získal som, čo som chcel. Dostal som tohto typka. Malá IQ pasa zabrala a bolo to super časovanie. Čo mám zazvoreť, cerko? Dávaj, rýchlo. Zobral som mu všetko, čo mal a pokračoval som ďalej. Ja tomu stále nemôžem uveriť, že to bolo také šťastie. Ty vole, je toto možné? To som presne potreboval. Po tých dvoch smrtiach toto mi urobilo deň. Ten mála, rýžu, jej, otvárať ako dzery. Pekne som sa potešil z lútom a šiel som si po veci. Našťastie boli dobre skovaté a nikto mi ich neupízdil. Moja zbraň bola hotová. Ho. Pokračoval som ďalej na letisko Krasnodar. Jebe? Našiel som auto a uistil som sa, či nikto nie je v okolí. Nikdy nevieš. Okay. Chýbal tam spark a radiátor. Ak ich nájdem, tak sa potom vrátim. Kokos, no autíčko by sa hodilo. By som mohol prejsť na 1000 za chvíľku. Pokračoval som ďalej za môjim šťastím. Chýbali mi hlavne náboje a nejaké súčiastky na auto. Tak som pozeral, čo som mohol v okolí. No, poďme tam pozrieť. Tak. Nie sú oni. Tu budem 39, kámo. Našiel som čiapočku, z ktorej som sa dlho netešil. Wow, toto je dobrá vec. Toto je top. Ty kokos, teraz vyzerám brutálne. Zabijak roka. Zabijak roka však, kde ni sám. Oh. Mám iba 3 náboje, nesmiem to dojebať. Mamo? Prázdna komora. Dostal pár hitov, ale... bol proste lepší. Dámy a páni, som hrdý, ako som zomrel. Zomrel som v bitke, tvárou v tvár, ako chlap.
Som pomerne nový Daisy kanál, ale vaše podpísanie a like by mi veľmi pomohlo, aby som pokračoval aj s touto hrou. Tam takisto Rust, môžete si pozrieť moje videa. Daisy nemá žiadne city. Ako tvoja ex.